Počuli ste o tom, že padol ten 10 miliónový jackpot? A nevyhral to vy, vedúci? Dodo chráni tehotnú Simonku. Simonka, dýchaj. A tak klame. Vyhral som teda 10 miliónov eur? Až sa práši. Na účet ti prišlo niekoľko miliónov. Dobrý for. Možno to, že to nie je for. Ty si mu to zožral. To dobre sa nikdy neklame. Usmievajte sa, bude to výhra. Čo tak na mňa kúkáš? Ideme. Ale ja chcem vedieť, ako to dopadne. Nový slovenský seriál Šťastná rybka. V utorok o 20:35 na Jojke.